Vítam vás pri dnešnom videu. Dnes si niečo povieme o ďalšie takéto videá. Dajte like, dajte follow, hlavne ma podporte. No a nenápadne to tu je, lebo pozri si na to, predstav si, že ideš dvomi smermi do Skalice. A ty rozmýšľaš, že či pôjdeš prvým smerom alebo druhým smerom, tak ja ti hovorím, že niektorí si vyberú ten prvý smer a niektorí si vyberú napríklad, ja neviem, ten druhý smer. Prosím vás, vysvetlí mi niekto, že prečo je pomenovaná ulica, že Malého. Si ako viem predstaviť niečo také, že neviem, ja si viem predstaviť niečo pod tým, že ako keby, že aha, je to malé. A ja taký, že prečo je pomenovaná Skalica, že Malého? To ani ja sám nechápem. Takže tuto hneď ako ideš, tu je Max a prosím vás, vysvetlite mi, prečo tu má ešte starý nápis, ktorý už dávno ani v Trnave neexistuje. Ktorý už ani ako existuje v Trnave, už takýto nápis je pekne farebný a nie, že tam bude ešte stále modrý. No dobre. Podmienka dnešná je, že nebudeme obkúkavať rodinné domy alebo paneláky. Potom predstav si tu, potom ideš ďalej hneď, ako na začiatok to každý chápe, že tu dajú nákupné Kaufland alebo Max. A takéto obchody predstavujú ich ešte aj Tesco dokonca. Všetko nechápem, ako aj Trnava to má trošku takú sokruto, ale toto mi pripomína, ako keby si vstúpil do Trnavy. Ale že všetko máš na jednej strane, zober si. Pozri na to, všetko máš ako keby na jednej strane a na tej druhej strane skôr máš len dve budovy a to je všetko. Toto vyzerá, normálne, ja si myslím, že toto vyzerá ako keď vstupuješ do Trnavy z Piešťan, ako keby. Príklad som dal. Normálne tu je aj kruhový objazd. Toto asi vedete smerom, keď ideš do tých Sudomeric. Čiže toto mne to pripomína, ako keby si išiel do Trnavy. Normálne, ale to tak vyzerá, lebo predstav si napríklad, ako vyzerá to ako keby taká no skôr je to ako keby polovičná Trnava. Povedal som jasne, že nebudem ukazovať tie paneláky, ale vyzerá to ako keby si vstupoval do Trnavy. Normálne. Pozri na to. Toto mne pripomína ako keby, že východ Trnavy. To ja hovorím, že toto je ako keby východ Trnavy. Normálne sú tu paneláky a tu ešte neviem, či by sa bola schopná nájsť poliklinika, lebo dobre viem, kde je poliklinika, ale tu sa skôr už to nerysuje, tuto už skôr sa rysuje to na tie, že tu sú všade len paneláky a hlavne, že som nenašiel centrum. No, okrem Lidla, lebo Lidl nie je v blízkosti, pozrite sa, Lidl normálne, pozri sa na to, ideš k Lidlu a normálne, pozri, aké majú veľké parkovisko, ešte väčšie ako je v Trnave. Hej. Počkaj, tuto je, prosím vás, vysvetlí niekto, kde je tuto, akože tuto je škola, alebo čo tu je? Dobre, asi tuto niekde sa niekde vyhrávala škola. Ale že ja som tu žiadnu školu nenašiel. Jedno pozitívum je, že tí, čo tu bývajú, tak majú jednu výhodu. Môžu si ísť kúpiť časopis a môžu si ísť kúpiť niečo do Lidlu. No ale prídeš na druhú stranu. No dobre, konečne som našiel centrum. Tam tá strana ide, konečne tu vidím to živé centrum a nie, lebo toto už je, no toto sa dá povedať. Tu je čo? Tuto sú len tak budovy a tuto už ako vstupuješ normálne do... Ale ja nechcem nejakú drogériu, drogérie nás nezaujímajú. OK, lekáreň, jasné, konečne som našiel lekáreň, ale mňa zaujíma, kde tu nájdeš polikliniku. To sa budeš akože trepať do Senice, alebo do Trnavy až úplne ďaleko, a napríklad si predstav, že máš niekoho horého a potom one. Takže zatiaľ som ani v Skalici nenašiel polikliniku, ani nemocnicu.
No takéto centrum, toto je také, to vyzerá ako keby cesta, toto je tu, však tu sa ešte dá chodiť. Počkaj, kde je centrum? Centrum sa tu, počkaj, centrum, kde si? Si nás A to, no napríklad toto je vhodné také. Tuto je kostol normálne, ale vhodné podmienky neviem, či by som mal. Asi tuto, takéto sa mi nezdá, keby také námestie tuto. Takéto námestie sa mne nezdá. Ja to vidím, že mne sa... Normálne, ja akože vidím, že z tohto nie je... Že z tohto ja nevidím moc námestie. Skôr to vidím ako keby taká cesta, že je. No toto je to, čo, ježiš, toto je ako keby, toto je, tu si máš, toto vždycky, keď ja vidím, tak toto sa vidíš ako, že treba cez dve strany parkovať. Lepšie je na týchto miestach chodiť ako keby na peška. To som sa kde za... Ježiš, kde som sa zase vytrepal? Teda poďme sa začať do športové údajiska. A poďme nájsť túto vyhrábať musím niekde dobre, ja som trošku kúsok od toho, takže idem k tomu zimnému štadiónu. A moment, že by to bol futbalový štadión, že by, sú normálne futbalový štadión v Skalici. Super, dobre, to sme našli. Tuto niektorí majú výhodu, keď je niekto napríklad, že fanúšik Skalice a býva v týchto panelákoch, tak má zase výhodu, že môže chodiť blízko na futbal a nemusí sa trepať hore dole. Dobre, ale teraz, kde sa zapatrošil ten zimný? Dobre, tu je ale pekne veľký zimný štadión. Ten aj tak teraz ide teple, teraz bude aj tak teplo, takže teraz sa asi ani toľko využívať nebude. Ale čo, doktor Klementis, prosím vás, ja tu vidím nejaký malý obchod a žiadneho doktora tu nevidím, takže ja si myslím, že toto je tu také pre mňa pomotané. To, že si predstav, že tuto je to také pomotané, ako keby, keď sa pozriem na to. Toto zase, kam zase smeruje. Tuto by som sa motal dosť. Toto je tu také, trošku sa mi to dá ako keby, ako zamotané také, že ty tu máš také zamotané ako keby. Že ja prídem do toho a budem z toho zamotaný ako keby. No. Tak toto sa mi tu zdá také, že z tohto by som radšej sa teleportoval radšej sa teleportujem sem a toto už naviguje, počkaj, toto nie je ono. Počkaj, toto naviguje, ale počkaj, prečo to smeruje na polnú cestu, my chceme smerovať sem. Áno, toto smeruje smerom do Česka, do Sutomeric. No a to znamená, že ešte nás čakajú, máme ešte ďalšie mesta a to máme Dunajskú Stredu a Galantu. Napíšte mi, čo chcete skôr, či chcete Dunajskú Stredu alebo Galantu. Keď chcete ďalšie takéto videá, dajte mi like, dajte mi follow, hlavne ma podporte a zatiaľ sa držte. Čus a